Hello, chlapce, dievčatá. Pokiaľ sa vám bude zdať asi divná grafika. Okne. Vysoká. Nepadne to? Dobre, asi ne. Lol. Normálne. Normálne som teraz v šoku, lebo jednak som nevedel zaspať, takže je 3:45 ráno a zase straším pri kompe s ďalšou kávou, čo by som si dal asi facku. A napadlo ma, že idem vyskúšať ten replay od Yamashira s jeho Georgiou, pretože bol z predchádzajúcej verzie hry. Toto ešte musím trošku stišiť, lebo toto hučí ako vado táto hra. A ono ti to normálne, ako zistil som, jak sa tam prehádzuje, aby to fungovalo, ale to je strašná halus. Normálne som v šoku, že to vlastne vidím. Neuveriteľné. Neviem, čo mi to všetko teraz spôsobilo, čo som práve nastlačil, aby to fungovalo, ale inak celkom halus. Na minimape, ježiš, na minimape sú lodne, teraz nie sú ani... Dobre, už mi to troška pripomína tú hru, ktorú poznám. Akože LTT. No čo povedať k Georgii, no? Je to dobrá loď. Ja normálne ja som v šoku, že jednak to vidím a hovorím, že nespal som, ale od Yamashira je akože strašne chcel, aby som toto nahral. Ja teda viem, ako dopadla tá hra, samozrejme všetko, že ako ja som sa snažil to robiť už predtým. Len vzhľadom na to, že to bol replay, ktorý mi poslal 2 dny pred updateom, mám taký dojem, alebo kedy to bolo. A mne tým pádom staršie replay nejde spustiť nikdy. Alebo nešlo. Tak Yamashiro došiel na stream a hovorí, musíš to prehodiť na starú verziu. Teda spúšťa to cez exe súbor starej verzie. Ja si hovorím, čo? To som v živote nerobil, ani neviem, že nejaký exe súbor staršej verzie existuje. Viem, toľko replov, čo som ja mohol popúšťať takto. Asi miliardu. Tak teraz ma to celkom tak, akože som taký... úžasnutý, že mi to vôbec ide a normálne ani nerozmýšľam. A okrem toho je ráno. Alebo noc, alebo ja viem, niečo je, ale zasa pím kávu. No dobre. Poďme sa venovať, George, ja mám trošku stišené akože zvuky. Ja tam mám normálne už na hodeného Aslana a všetko možné, ale toto nefunguje. Keďže v tej verzii to nebolo. Myslím, že kvote CZ, ako sa v tom čete vyjadrili jasne. Ha! Jako zaujímavá pozícia jeho týmu, popravde. Všetci nervatí v strede mapy. V podstate jediný vpredu je John David. Ponorka. A tuto Yamashiro. Yamashiro? Že Yamashiro. Vidíš to? Šibe. A... jako... Georgia je taká hodne vtipná loď. No ona je to v podstate... Ono to má sekundárky ako Massachusetts, takže veľmi dobre sa s tým hrá na sekundárky, ako s Američanom. A je to veľmi rýchle, dokonca to má boost na, práve na pohon, takže ešte sa viete zrýchliť. Máte síce nie najviac HPčiek ako bitevka, ako myslím, že je tam dosť dobré porovnanie toho, že oproti vám stojí sedmičkový ruský synop, ktorý tam mal 65 000 HP. A vy ako deviatková bitevka máte 74. Takže... ako nezožrali ste tých HPček šialene veľa. Ale zase na druhej strane, delička máte ale že slušné. A celkom ma zaujíma, čo sa tu teda ide diať, lebo... ako strpice má sekundárky, no Georgia síce má nejaké sekundárky, to je pravda, ale... ako vyskilovaná nemecká lodička ich má lepšie. Dela má Georgia ako hodne dobre, ale mám taký pocit v tejto hre, že zrovna tejto dvojdelové veže bývajú hodne náladové. Neviem prečo, ale ja mám celý čas taký strašný dojem, že ako náhle je to tá trojdelová veža, tak je v podstate ako keby najpresnejšia. Respektíve vždy jeden z tých troch granátov zapadne tam, kde by ste chceli. Takže ten pocit z toho, že vystrelíte, je proste ako lepší. A tieto dvojky sú také, že ako náhle proste obidva granáty sa rozhodnú z tej veže,
že zrovna sa im veľmi nechce trafiť ten cieľ, tak ako je to celé špatné. Vidíš americké sekundárky oproti tým nemeckým proste. Americké letia a koko s oblúčikmi ak stratosférický let, no. Tak tirpica sme tu dožrali, pekne. No, kvote pokračuje. Kvote mal záujem všetkým v čete vynadať, no pekne. Ten synor tam stojí. Jako popravde, ja by som so synopom ešte aj to George Rusha, lebo zrovna synop... Synop je jedna z tých lodí, ktoré keď sa niekto pýta, že čo je dobré a čo nie je dobré a blablabla, na tom streame, tak hovorím, že choďte ruské bitevky, lebo ako náhle dojete práve na toho synopa, v podstate tam ste rovno, to je prvá OP loď, ktorá sa začína na ruských bitevkách. A bývala to pravda až vlastne až po Kremla na desiatke, no, Kreml bol Terminator. Alebo Kremlin. Teraz som si dával jedno video von, že ako to bývalo za starých čas, keď Kremlin proste fakt bol presný, keď došiel do hry a streľal všetko. Kto nevidel, vrelo odporúčam si to pozrieť to Kremla spred pár dní. To je ako, to ste proste išli druh dopredu a nepýtali ste sa nikoho a nič. Bolo to celkom vtipné, by som povedal. No a to pokiaľ sa nás data hra úplne nejaká taká divná s tým morom, tak to je presne kvôli tomu, že to je tá staršia verzia, kým došiel nový update na more. Koko znamená, rozmýšľam, či to vyzeralo že takto hnusne, ale nie asi, že? To asi ten klient to nevie nejako dočítať správne. Ja som si nejaký istý, ale to more vyzerá fakt odporne. Dokonca ako tú divnú brázdu a tú vonu, ktorú by mala tá loď robiť a vrátanie nejako všetkého toho možného okolo, ako nepríde mi to úplne pekne, asi ma to celkom vyrušuje. Celkovo, tá farba tej vody. Musím normálne rozmýšľať nad tým, čo mi sa tak strašne vadí, ako... Kámo, ten synop, on už dokonca vypol motor, no tak ten je, dobre. A ten je odpísaný komplet. Samozrejme to akože synopa... Za niektorý uhlov nedáš len tak. Johan, David a Drake, to sú dve deviatky, takže tam už to bude trošku vyrovnanejšie. Prvý ponorkové bombičky nám akože nepomôžu na bitevku. Sa mi celkom páči, že to len tak niekto nepúšťa. Johan. Johan s vypnutým motorom, ne? Alebo Johan čo tam robil? A Johanko. Kámo, vidíš? A teraz to ste dvojdelové veže, dívaj sa na to. To bolo tak vidno, jak mu tie granáty zlepilo. To je to, čo hovorím. Jako, to je presne to, že keď sa tá hra rozhodne, kámo, zlepí ti výstrel, no dovidenia. Jako, to bola proste šajba, ak se vyňa. Čo on to hral? Na manuálne sekundárky? Vieš, že mi poslal tuším aj kapitána, mám taký ten... Synopa na čumak, tak to ne. Ako na broceď, áno, a ten synop ti ho vytočí. Kámo, prečo toto synopa napadlo otočiť broceď, proč? Proč, proste? Ježišmarja, divaj sa. A on ešte dostane zo zadnej črnej... No jo, synop. Hej, dobrá hra od teba. No jo, pekne si to urobil, synop. Jako díky za darované HPčka, si zlatý. Je to celkom milé. Vargasm UK. No Johan David posiela lietadielka, to nie sú protiponorkové, to sú práve... To sú tie hnusné, ktoré dávajú ohníky. Tie nechceš veľmi chytať. Ale no Johana, máme stále sekundárky. Neviem, či to dáva len tako, že z takého... jak ja to robím, že v podstate... si tam proste šupnem sekundárky to zameranie aj napriek tomu teda, že ako nemá manuály, ale len tak for fun, aby to tam proste išlo. Niekedy to zvyklo mať v tej hre pekne tretí kill, hezky. Niekedy to zvyklo niekedy dávno v podstate robiť akože väčší, jak to bolo, väčšiu presnosť, že keď si to aj zameral na tú loď, tak tie sekundárky síce nerobili to čo robili manuálne, že sa zameriavali solo na tú jednu, ale bala ako keby tým sekundárkam celkovo to dávalo o pár percent vyššiu presnosť, alebo jak to bolo niekedy postarané, či to ešte stále funguje. Fakt netuším, pretože ak tie sekundárky prerábali, tak to je také hodne divné. Fungujú teraz, to je pravda, načítava sa tam presnosť podľa toho, ako dlho tie sekundárky strieľajú. Musia byť minimálne 45 sekúnd na tom cieli. Viem, že je to urobené, tuším tak, že keď to máš vyskillované naplno na tých Nemcoch, tak vieš dostať 80% presnosť, alebo nejaká taká šialenosť tam je.
Takže ako ono to potom má nejaký ten efekt, ale... Nejsem si úplne istý tým, to říkam. No, Drake bude štvrtý, to už rovno vidím, kámo, to akože Drake dovi. Či? Tak to sa mierí... priateľu Fajko, mierí sa predloď. Predlodičku, to znamená, že zamierime to predlodičku, pretože lodička ku nám ešte príde. A tým, že lodička ku nám ešte príde, tak tým pádom ona z tých granátov doslova akože uteče. Mali sme za sebou ponorku, vidím, že si lietadielka nepúšťa lietadielka na RK. Inak škoda toho killu, lebo to bol fakt tvoj kill. Dobre. Jork netrafen. Ja by som tam šupol tie protiponorkové lietadlo zrovna, lebo... Jako keď ľudia nadávajú na tie ponorky, tak zrovna tie protiponorkové lietadla, kamo z tých bitevík a tých iných lodí, to je tak silné, jak svinia. Jakože chudák ponorka v tomto prípade. No. Toto sú torpeda asi ešte z Drakea, alebo že by z ponorky, no niečo z toho to bude. Ou, 11 000, no tak to bolo pekné torpedo. To bolo akože velice, velice príjemné, by som povedal. Do toho ohník, do toho flooding. No, mierne nadvihnuté, dobre, pred neho, fajn. Opravené, to by inak mohlo zabiť, keď bude dobrý sústrel, a, dobre. Dával, dával, výborne, výborne, no, super. Super, lebo... Hovorím, že toto je zrovna... Asi ho možno zamerala ponorka, možno to bolo z ponorky, ale konečne. Teraz uvidíš tie bomby, čo to bude tie ponorky dávať. Keby tam jeden zabije dovtedy, tak... Tá ponorka si to vyžiera celkom slušne. Jedna. Jedna? Tri? No čo, len tri? Nejak málo. Čo tá ponorka sa jej tam udialo? Normálne som fandil tým bombám, jak to tam dopadne. Alebo, počkaj, ja mám taký dojem, že či náhodou nezmenili od toho... Áno, od takto pečú už. A teraz fakt asi normálne sa mi to teraz spletie, lebo... Ja mám taký pocit, že tie torpedá dopadávali krajšie. Spojenec, pekne. Je tu pištík holzy? No dobré. Pekne ty. Kokozala, akože... Prežívaš vlastnú smrť normálne. Nejako vyfarmovačka od Yorka. To by som nechcel. Devinové bitevke. No, ale akože dostal York naspäť, určite York nemá heal, tak ten... Chudák nemá veľmi čo robiť, alebo čo riešiť. Ja sa vrátim k tým protiponorkovým, ja som mal taký strašný pocit, že to dopadalo veľmi popri sebe. A poslednú dobu som mal zrovna taký ten feeling, keď som to naposledy púšťal na nejakú ponorku, že... Tie bomby dopadávajú s obrovskými medzerami od seba. Čiže dopadne tam 8 bomb, ale tie medzery medzi nimi sú fakt na 2 mata. Takže síce akože tá bomba buchne, ale nebuchne ich toľko ako predtým. Ale neviem, či to bolo ešte aj v minulom peči, alebo to je až od tohto, ale je to také divné. Bolo to také akože, že zrovna si hovorím, že nejaká ponorka toto je vymlaskne, no je to niekedy stalo. No hurá, super. To je tretí. Jako, inak keď si všimnete, tak on to fakt, kokos Yamashiro normálne chodí vyberať takých tých opozdencov po tej mape, oni tí tam len utekali celú hru. Úplne špatne postavený vlastne domáci tým. Alebo respektíve teda Yamashiro tým úplne na hovno tam postavený. Oni normálne chodí len vyberať hore dole. A, to ponorka nás zamerala konečne. No konečne akože v úvodzovkách. No, podľa poslednej časti to ani nevieš, kde to je. Veľká ráže. To je kámo double ping toto, takže ponorka asi vie, co delá. Erko nemáme. Aby sme to zrušili. Ďalší ping. Vidíš, teraz tam dopadla tá bomba. No a čo, spomalu. No vidíš, hneď... A nič. Jo, sleduješ to? To je to... Len spomalil loď. Nerobil nič, len spomalil. To je to, čo som miliónkrát povedal. Vyhnúť sa torpedám od ponorky. Pokiaľ tá ponorka vám fakt nedojde na absolútnu blízkosť k lodi. Kde? O ničom. A keďže tá ponorka musí ísť na hladinu, jak teraz pozri sa, aby sa otočila a blá blá blá. No. Toľko ponorka, ahoj. Do toho Kraken, výborne. Kraken na ponorke, no tak ako čo by si ešte chcel. Ten nemá ako Mostava Helena Izumo. Jako to je normálne Georgia, ak má byť. Ja mám taký dojem, že som z Georgia, keď som na ne robil recenziu.
ešte v časoch minulých, keď som bol ten, tá kontribúzna, tak... Tak tiež som tam mal, akože, ne, 6 kg som mal. Koľko mal teraz na šilo? No máme 5. Ostáva nám Helena. Myslím, že teda Helena už neostáva. Podľa toho, jak Helena proste zacúvala, alebo cúva ďalej. To bolo veľce pekné, tak to je 6. Kámo, to je proste, ja neviem, ale fakt tá Georgia je naj... V tomto som 100% presvedčený o tom, že Georgia je, má tie diela najnaladovejšie z celej tejto hry, pretože ako aj Friedrich, ty vole, na deviatke Nemec s dvojkovými delami, keď strieľa, tak väčšinou je to tak, že povedzme z tých 8 granátov 7 netrafí, ale ten jeden, čo trafí, je Citadela. Ale toto je proste také, že jeden výstrel ti to letí kade tade, ledva mu dáš overpen, dáš ďalšie dva výstrely, úplne nadávaš na to, že nevieš nič trafiť, a štvrtá salva, jeb, úplne zlepené granáty, akože dobrý deň, tu som, a rovno výman z doľava doprava je úplne jedno, kde bude dotočiť. Jako teraz to síce akože robí dobre, že v podstate odišiel na zadnú časť a nešiel tam úplne nablízko. Hečka, ty vole, dobre, už prepol apečka, chvala Bohu, lebo som chcel nadávať. Ja osobne asi by som pri takomto skore išiel rovno ramovať. Mám tam boost a blízko by som si to vyzumol. A chcel by som sa mu dostať čo najviac na ten brocaj, pretože ako máme 6 kg a 195 a hlavne to je 9-ková bitevka, takže ono aj na desinu by to bol super, úplne úžasný výsledok na akúkoľvek loď vlastne. Ja by som sa proste snažil natlačiť k nemu čo najviac, aby tam samozrejme ten výsledok bol čo najlepší možný. No, dostal, už máme 200. Hezky. Letia tam ďalšie. Keď by som zabudol povedať, že Georgia má ešte výborný reload do tých diel, tak je to akože teraz úplne evidentné. No pozri ho. 1700 je hezky. Dáme si ďalší výstrel. Ja sa musím pozrieť, čím poslal kapitána. Lebo toto bude mať určite adrenalin, pretože prebíja 17 sekúnd. Ale počkaj, alebo holzi mu to, že nič ešte nabíja, nemám taký dajme. 9200. Pekne. 239 tisíc. A Missouriho? A, Missouriho ramlo. OK. Ja si od Yamashira musím normálne zobrať tie screenshoty. Kokos. Ja som videl, že mi to vlastne prejde. Tak si od neho rýchlo naťahám tie screeny z toho mailu. Tak pardon. Ja som ho v takom šoku, že mi to vlastne pustilo, že som zabudol aj screenshoty stiahnuť. To sa mi normálne nestáva. Normálne som až taký autista, ale... Čo? Čo som nestiel, Tori? Ježišmaria, no ten prvý, nie? Matej, však nebuď takýto normálny buď, pozri sa. Taký pekný screenshot, o toto by som pripravil, o takýto obrážok. Tak. Georgia, 239 tisíc, 2,4 milióna zarobeného, medaily 5 kg 6. Ako môže byť, ne? Teraz neviem, do ktorej strany mám ísť. 2 milióny 300 v čistom. Ty kokos, to je inak veľa, ne? Ty kokos, to je šialene veľa na... Fúha. Aj vidno, že je to premiovka. Tu sú všetci tí dobúchanci, dobúchaní. Martel Vizier za 1500? Vážne? George za 5000? Dobre. Ponorka myslím, že za full HP skoro, lebo tam neviem, či ona má hodno, nemá 9000 niečo. Takže celú ponorku si dožral. Johan, kapitán. A skončili sme takto, že 3118 base expo po výhre, a to pozor, teraz dám, že pozor, úvodzovky hore, on bol deviatka medzi sedmičkami niektorými, takže to je teda tako top tier, takže tie expy, ktoré sú tam, sú vlastne znížené reálne, hej. On by normálne mal akože ešte viacej tie expov. Piči, to je auto, dobre, ticho tam. A hen to bol Jason Statham, ten rozhnevaný muž. Ja môžem všetko je 5, už je 5 ráno. A púšťam zlepel z minulého mesiaca, to je halus, ne? 10 a 11, kámo, to je aké dopoje. No dobrož. Jako Yamashir, musím spokojný kvôli tebe, teda takto, jak som povedal, že neviem spať, tak zmeníme vetu. Yamashiro, kvôli tebe som stál o 3:15 na 5 ráno, aby som spravil tvoj replay na Georgiu. Pokiaľ si to nebudeš vážiť silno a mocne,
Tak. Ti treba. Super, George zahraná. To more je hnusné, jak hova to bolo. Fakt je hnusná. Hladina vodná. Pekná hra. George je fakt super v tomto. Vždy vie prekvapiť. Táto hra bola toho dôkazom. Takže GG, vám ďakujem za pozornosť, pozeranie a zatiaľ, teda v ďalšom videu sa počujeme. Pa, pa.